Celkom na záver, ako hodnotíte snahu a aktivitu predsedu vlády stretávať sa s mladými ľuďmi na stretnutiach, napríklad na stredných školách alebo aj v iných priestoroch, kde sa stretáva s gymnazistami, s študentmi stredných odborných škôl? Podľa mňa je to vynikajúca stratégia, pretože ak chcú mladí ľudia, aby si presadzovali nejaké témy, tak ten politik, v tomto prípade je to predseda vlády, s ním musí aj komunikovať a musí byť otvorený komunikácii a to je presne to, čo pán predseda vlády robí. On sa baví s mladými ľuďmi, napriek tomu, že tá prvá skúsenosť, kedy mali na takúto prvú debatu, nebola veľmi šťastná. Ja si doteraz pamätám, aká bola kauza okolo toho, keď prišla tá opravná debata v Poprade na tom okresnom úrade, kde sme boli aj my, ako sme boli za to ostrakizovaní, ako na nás bolo útočené, že sme tam nemali čo robiť. Na základe toho som sa cítil ako nejaký druhoradý občan, že ja študent, prečo by som nemohol byť na takejto debate. Takže toto je vynikajúca iniciatíva pána predsedu vlády, ktorý sa nebojí baviť s mladými ľuďmi, napriek tomu, že množstvo mladých ľudí s ním nesúhlasí.